Príjemné dopoludne, vážení priaznivci športu futbalu z vás. Vitajte na mestskom futbalovom štadióne v Novákoch. O malú chvíľu sa začne futbalový turnaj žiakov v kategórii U9 a U11 Memoriál Františka Zahustila. Vítam na našom štadióne dceru nebojovú Františka Zahustila, Martinku Tencerovú a vnúka urobil som oba svoju dceru Zahustilovej. Ja by som vás rada privítala na dnešnom memoriáli. Riadne si to užite, ukážte svoje futbalové schopnosti a zručnosti. Nie je dôležité, kto vyhrá, kto prehrá, ale že ste tu spolu a ukážte, čo vo vás je. Ďakujem. Prezident futbalového klubu. Dobrý deň, ja vás všetkých vítam na dnešnom podujatí, ktoré je organizované po 8 krát na počesť nášho najlepšieho fotbalistu histórie Novák, pána Františka Zahustila. Chcel by som, aby ste všetci odohrali bez ranení tento zápas, aby ste si to užili, lebo za chvíľku sú prázdniny, aby ste nemuseli prázdninovať nejak inak so zlomenou nohou. Takže užite si to a nech vyhrá ten najlepší. Dobrý deň, vážení športovci, rodičia, tréneri a všetci organizátori, ktorí prispeli k tomuto, aby sme dneska otvorili tu memoriál Františka Zahustila, ktorý vložil kus svojho umenia, nadania a lásky k fotbalu. Som rád, že je tu toľkoto mústiev. Veľká vďaka trénerom a rodičom, ktorí podporujú týchto mladých športovcov, ktorí, poviem, že bude to naša budúcnosť všetkých, že tu prispejú k tomu, aby sa tu hralo fair play, aby sme podporili šport Novákov a poďakujem ešte organizátorom, že pripravili takéto pekné podujatie. Ďakujem. A jednou vetou si pripomenujem, kto to vlastne bol František Zahustil. Jednou vetou môžem povedať skvelý futbalista, výborný strelec, ktorý futbalom žil celých 24 hodín a celú svoju hráčskú kariéru zasvetil nováckému futbalu, a to v dresoch Dukly Nováky a Iskra Nováky. Narodil sa 4. októbra 1942 v Solčanoch. Pri príležitosti 75. výročia organizovaného futbalu Novákov v roku 2012 bol vyhlásená anketa o futbalistu 75 ročnice. Práve najúspešnejším futbalistom sa stal František Zahustil. Novácku futbalovú rodinu opustil navždy v roku 2001 v nedožitých 59 rokov. Toľko spomienka a pár slov o nebom Františkovi Zahustilovi. Ďakujem a o malú chvíľu nám prebehnú prvé zápasy v kategórii U9 a U11.
kategóriu U9. Tretie miesto Nitrianske Pravno. Poprosil by som celé mužstvo Nitrianskeho Pravna, aby si prišlo prevziať bronzové medaily. Ty sa umeš kúmiť do toho čiť a takto to daj. Výborné. Jasne. Nemá. Nič sa zobrať. Niečo tam. Kategória U9, druhé miesto, futbalový klub Bojnice. Poprosím celé mužstvo futbalového klubu Bojnice a aj s trénerom, aby si prišlo prevziať strieborné medaily. Dobre. Na prvom mieste v kategórii U9 mužstvo Diviacka Nová Ves. Áno, poprosím komplet záležitú aj s trénermi, ktorí prevedli zlatý pohár a zlaté medaily. Poďte doradu sa dajte tak, dobre? A keď je chrbto rukou, došli sa k ním do tribúny. Franko, Janko, sem poďte syny. Medaily odovzdáva Martinka Tencerová, dcéra, nebo je Františka Zaustila a vnúk Patrik Zaustil. Ja nemám. Ešte raz gratulácia spoločná pre mužstvo Diviackej Novej Vsi. Gratulácia trénerom. Kategória U11. Na treťom mieste v tejto kategórii skončilo mužstvo Baník Prievidza. Fueron concentrados. Bronzové medaily, bronzový pohár. Druhé miesto, strieborný pohár a strieborné medaily FC Nitra. Komplet celé mužstvo aj s trénermi. Strieborné platiny. Tam je Champions League. Strieborné plachety pre hráčov z Nitry. Samozrejme strieborný pohár už prevzali.
posledná plaketa pre trénera. A na prvom mieste, a môžem to teraz otvorene povedať, memoriál Františka Zahustila v oboch kategóriách. Zvíťazilo jedno mužstvo, a to z Diviacka Nová Ves. Gratulujem. Hráčom, ale aj trénerom. Zlatý pohár prevzal kapitán. Krásne zlaté plakety. Si to popraviť, dobre? Pamiatka na tento turnaj. Aha, môj pán. No, za nové si jeden za Čaká.